Dobrý deň. Dnes vám priblížime plánované zmeny účinné od 3. júla 2021, vyplývajúce zo smernice Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie o znižovaní vplyvu určitých plastových výrobkov na životné prostredie. Dňom 3.7.2021 členské štáty Európskej únie majú uviesť do účinnosti zákony, iné právne predpisy a správne opatrenia potrebné na dosiahnutie súladu so smernicou o znižovaní vplyvu určitých plastových výrobkov na životné prostredie. Niektoré povinnosti vyplývajúce z tejto smernice boli transponované do zákona o odpadoch a od 3.7.2021 začnú byť účinné paragraf 53a, paragraf 73a a príloha číslo 7a tohto zákona. Niektoré ďalšie povinnosti sú v legislatívnom procese. Cieľom tejto smernice je predovšetkým redukcia spotreby jednorazových plastových výrobkov, podpora obehového hospodárstva a využívania viacnásobne použiteľných výrobkov, čo má v konečnom dôsledku viesť k zníženiu celkového množstva odpadu. Smernica sa vzťahuje na tie jednorazové plastové výrobky, ktoré sa najčastejšie, až 86%, nachádzajú na plážach Európskej únie, ako aj na rybársky výstroj obsahujúci plasty a na výrobky z oxodegradovateľných plastov. Oxodegradovateľné plasty boli zakázané, lebo nie sú biologicky rozložiteľné. Rozpadávajú sa na mikroplasty, ktoré znečisťujú životné prostredie predovšetkým riečnych a morských ekosystémov. Podľa smernice, plasty vyrobené z modifikovaných prírodných polymérov alebo plasty vyrobené z biologických, fosílnych alebo syntetických východiskových látok sa prirodzene nevyskytujú. Preto by mali byť predmetom tejto smernice. Ide napríklad o predmety z gumy na báze polymérov, plasty na báze biomateriálov a biodegradovateľné plasty, a to bez ohľadu na to, či pochádzajú z biomasy alebo sú určené na biodegradáciu v priebehu času. Od 3. júla 2021 platí zákaz uvádzať na trh Slovenskej republiky jednorazové plastové výrobky uvedené v prílohe číslo 7a zákona číslo 79/2015 zbierky zákonov o odpadoch. Jednorazové výrobky vyrobené z biodegradovateľného plastu alebo bioplastu nie sú alternatívnymi výrobkami k výrobkom vyrobeným z plastu a teda sa na tieto výrobky rovnako vzťahuje zákaz uvádzania na trh. Zákaz uvádzania na trh sa vzťahuje na tieto jednorazové plastové výrobky. Vatové tyčinky do uší, okrem tých určených ako zdravotnícke pomôcky, príbory, vidličky, nože, lyžice, paličky na jedenie, taniere, slamky, okrem tých určených ako zdravotnícke pomôcky alebo súčasť liekov, miešadlá na nápoje, paličky určené na pripevnenie k balónom a podopieranie balónov, nádoby na potraviny vyrobené z expandovaného polystyrénu, nápojové obaly vyrobené z expandovaného polystyrénu vrátane ich uzáverov a viečok, poháre na nápoje vyrobené z expandovaného polystyrénu vrátane ich uzáverov a viečok. Zjednodušene, podľa preambuly smernice, jednorazový plastový výrobok slúži na jednorazové použitie, napríklad nádoba na potraviny určená na rýchle občerstvenie, tzv. Fast food, alebo krabice na jedlo, sendviče, vrepy a šaláty na konzumáciu za tepla alebo za studena, alebo nádoby na čerstvé alebo spracované potraviny, ktoré si nevyžadujú ďalšiu prípravu, napríklad na ovocie, zelenina alebo dezerty. Príkladmi nádob na potraviny, ktoré sa nepovažujú za jednorazové plastové výrobky, sú nádoby na potraviny, ktoré obsahujú sušené potraviny alebo potraviny, ktoré sa predávajú chladené a vyžadujú si ďalšiu prípravu, nádoby na potraviny, ktoré obsahujú viac ako jednu porciu jedla, alebo nádoby na potraviny, ktoré obsahujú jednu porciu jedla, ale predávajú sa ako viac kusov naraz. Tieto výrobky je možné distribuovať do 31.12.2021. Definitívnu stopku bez možnosti do distribúcie dostali dňom 3. júla 2021 obaly a neobalové výrobky z oxodegradovateľných plastov, to je vyrobených z plastových materiálov obsahujúcich prídavné látky, ktoré urýchľujú rozpad plastového materiálu na mikročastice. Medzi také patria aj oxodegradovateľné plastové tašky. K tejto téme je to na teraz všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. A nezabudnite sledovať náš YouTube kanál pre klientov.